Tak pokoj vám a vítajte zároveň všetci na našej dnešnej biblickej hodine. Stretávame sa a spolu pokračujeme v príbehu Jozefa. A sme v prvej knihe Mojžišovej a pred nami je 40. kapitola. Dnes teda budeme preberať celú 40. kapitolu, lebo tie celky tak celkom pekne sedia jeden za druhým. No a dnešná časť je... Jozef vykladá sny a dnes ako keby prvá časť a potom 41. kapitola bude druhá časť, keď bude faraónovi, teraz hlavnému v podstate čašníkovi, hlavnému kuchárovi. Tak to je to, čo nás dneska čaká. Ako povedal jeden z komentátorov, celý ten príbeh, on tak postupne ten Jozefov príbeh graduje a narasta. V tejto kapitole veci pracujú, hoci pomaly smerom k Jozefovmu povýšeniu. My vieme tu jeho trajektóriu života, že dobre bolo, potom veľmi zlé a znovu tak teraz postupne, trošku to bolo dobre, potom znovu to kleslo a teraz sme na tej trajektórii, kedy to vlastne stúpa, ale ten príbeh Jozefov, odkedy sa dostal na dvor Putifára a potom celý ten príbeh okolo vo väzeniach, tak to trvalo skoro 13 rokov. Čiže to nebolo také, že sa dostal ku Putifárovi a potom do väzenia, do druhého väzenia a zrazu bol vonku. To trvalo 13 rokov asi. To znamená, že to bol celkom dlhý príbeh a z tých 13 rokov dosť veľkú časť, nevieme presne koľko, bol vo väzení. A egyptské väzenia ani dneska nie sú. Ako, rozumiete, čo myslím, že to sú úplne jedny z najpamätnejších vecí. No ale každopádne Pán Boh ho vedie aj údoliami dole. Toto patrí tiež životu viery. No nie sme vždycky hore na kopcoch. Aj dole sme mnohokrát. To patrí k tomu, ale všetko má svoj zmysel a význam. V Žalme 31. 16. verši v jeho prvej časti čítame, že v tvojej ruke sú moje časy. Čiže v Božej ruke sú časy, životy, príbehy každého jedného z nás. Každého jedného z nás. Takže aj keď niekedy človek sa cíti ako dole, vo väzení, zavretý, lockdownovaný, tak treba mať, a ten príbeh nás dneska bude učiť, že Pán Boh je tam s nami. Aj na tých najtmavších miestach. Jeho prítomnosť je pri jeho deťoch, pri jeho ľuďoch, pri jeho blízkych. Takže to je veľmi dôležitá lekcia, ktorú si treba vždy pripomínať. A práve tento Jozef a práve v týchto časoch, kedy aj okolo nás sa dejú všelijaké veci, lockdowny, zatvára sa to, otvára, stále je to také aj zlé, tak o to dôležitejšie tento príbeh. Tak to je možno hneď taká prvá lekcia, že to Božie načasovanie je iné. Tá druhá minimálne tá je, že aj keď veci nejdú v živote presne tak, ako možno človek by si prial, chcel, alebo aby boli, tak napriek tomu máme robiť to najlepšie, čo vieme. Viete, že mnohokrát sa stane, že človeku, keď... A niekedy aj ja mám takú povahu, že niekedy veci nevyjdú, tak človek taký zostane skleslý a potom má takú tendenciu sa zavrieť do seba a rozumiete, čo myslím. Že to tak sa nám niekedy deje v živote, ale že Jozefov príbeh nás učí aj dneska, že nemusíme byť zavretí. Môžeme byť zavretí v tom mentálnom alebo v tom fyzickom väzení, ale mentálne nemusíme byť vo väzení. To je veľmi dôležité. A tam, kde sme, robí to, čo máme. Je známe heslo Johna Wesleyho, zakladateľa metodizmu. On mal takú veľmi, veľmi známy výrok. Ja už niekedy som ho na kázni asi spomenul dávnejšie. A on povedal tie krásne slova, že rob všetko dobro, čo môžeš. Všetkými možnými spôsobmi. Všetkými možnými cestami. Na každom mieste, v každom čase, všetkým ľuďom. Vždy, len keď môžeš. Vždy, keď len môžeš. Rozumiete, to znamená, že vždy a všade, na každom mieste, rob dobre. To je asi veľmi dôležité posolstvo aj z tohto príbehu Jozefa. A kdekoľvek sme, kdekoľvek žijeme, pamätajme na to, že Pán Boh na nikoho z nás nezabudol. A Jozef, a dneska to budeme cítiť v tých textoch, že mohol by byť, a ja som to už viackrát spomínal v jeho príbehu, že mohol by byť nahnevaný na osud, ako to niekto dneska moderne hovorí, alebo na to, že život není fér, mohol by byť. A každý by mohol byť za niečo v našom živote. A každý možno máme taký moment, že si povieme, že toto nie je fér. A možno, že nie, naozaj nie. Ani u Jozefa to nebolo zjavne fér. Niektoré okamihy, ale je to súčasť života, no nevyhneme sa tomu. Ani kresťania. Kresťanský život, tak patrí toto k tomu. Aj život, aj smrť. A proste je to súčasť. Ale napriek tomu,
toto sú veľmi dôležité slova. Rob všetko dobro, čo môžeš. Všetkými možnými spôsobmi. Všetkými možnými cestami. Na každom mieste, v každom čase. Všetkým ľuďom. Vždy, keď len môžeš. To znamená, že využi každú príležitosť, ktorú ti život prináša, aby si niesol evanjelium do tohto sveta. Každú príležitosť. Jozef prišiel najprv na Putifárov dvor a tam sa ujal povinnosti. Nerozsýpal sa, ale robil to, čo mohol. Potom, keď sa dostal do väzenia, to isté. Veď my vieme, že Pán Boh tam bol s ním. Ja pripomeniem ešte pár veršov z tej 39. kapitoly, ktoré celkom dobre vystihujú tú jeho situáciu. A to je z 1. Mojžišovej 39. kapitole, verše 21 až 23. Nie? Ale Hospodin bol s Jozefom, prejavil mu milosť a postaral sa, aby mal priazeň u správcu. Tu už len tento jeden verš, aký je dôležitý. Správca žalára zveril Jozefovi do rúk všetkých väzňov, ktorí boli v žalári. On vykonával všetko, čo sa tam malo robiť. Správca žalára nedohliadal na nič, čo on mal v rukách, lebo Hospodin bol s ním a Hospodin korunoval úspechom všetko, čo robil. Bol vo väzení. A napriek tomu Pán Boh sa k nemu veľmi, veľmi dobre priznával. Bol s ním, prejavil mu milosť a postaral sa aj o to, aby ľudia, ktorí mali na zodpovednosť väzenie, boli voči nemu milostiví. A tak. No a dnešná biblická teda bude aj o tom, že proste keď robíme verne to, čo máme, poctivo, možno že niekedy aj roky, tak jedného dňa, niekedy možno úplne nečakane, príde zvláštna príležitosť, ktorá môže byť taký medzník v našom živote. Príležitosť, ktorá môže spôsobiť to, že náš život to môže posunúť ďalej, alebo ho dostať do takého ďalšej fázy. A to dneska uvidíme. Buď verný v tom, čo si, kde si, rob verne to, čo máš a Pán Boh si ťa nájde. V správnom čase. S správnymi ľuďmi. Do toho, do čoho potrebujeme. Tak to bolo také trošku väčšie intro a môžeme sa stíšiť slovami, ktorými sa zvykneme tu nastíšiť Žalmu 19. Nech sú ti po vôli reči mojich úst a rozjímania mojho srdca pred tebou, o Hospodine moja skala, môj vykupiteľ. Amen. Tak týmito slovami, priatelia, bratia a sestry, začíname. Ideme čítať prvé 4 verše zo 40. kapitoly, v nej sa nachádzame. Prvá kniha Mojžišova, 40. kapitola, verše 1 až 4. Po týchto udalostiach sa pohárnik a pekár egyptského kráľa prehrešili proti svojmu pánovi, egyptskému kráľovi. I rozhneval sa faraón na oboch svojich dvoranov, na hlavného pohárnika a na hlavného pekára. A dal ich uväzniť v dome veliteľa telesnej stráže do žalára na miesto, kde bol uväznený Jozef. Veliteľ telesnej stráže im určil Jozefa na posluhovanie. Boli vo väzení dlhší čas. Tak vidíme, že Jozef teda vo väzení, má tam svoje úlohy a funguje nejakým bežným životom. Nevieme, ako dlho to bolo. A zrazu sa udiala udalosť, ktorá bola mimo tohto. Na faraónovom dvore sa voči faraónovi nejakým spôsobom, Biblia to nejak nedefinuje, prehrešili dvaja, v angličtine, že high profile ľudia, alebo teda naozaj nesmierne dôležití ľudia, veľmi, veľmi ako potrební. To znamená, hlavný čašník a hlavný kuchár, v podstate to boli nesmierne dôležité funkcie, to boli títo ľudia, boli blízko. A títo ľudia dokonca, oni samozrejme dávali jedlo pre faraóna, to znamená, že boli blízko neho. No a oni sa prehrešili a on sa rozhneval. To je veľmi zaujímavý moment. A my vieme, že v prísloviach 16.14 v prvej časti sa píše, že hnev kráľa je posol smrti. Hnev kráľa je posol smrti. To znamená, že v tých časoch, keď sa kráľ na vás nahneval, hnev kráľa je posol smrti. To znamená, že tam to bolo veľmi nebezpečné. A je zaujímavé, že ani jeden nebol hneď sťatý. Nevieme, čo presne sa stalo. Hlavný pohárnik, to je ten, ktorý serviruje nápoje. A zároveň to bol niekto, viete, lebo v tých časoch, keď sa páchali atentáty na kráľov, tak ťažko ste sa ku ním dostali. Ale keď ste naliali do vína niečo, ale dali do jedla niečo,
tak to bola celkom jedno. A dneska sa to robí. Žiaľ, sa ľudia takto vedia otráviť, ich niekto vie. A to znamená, že hlavný čašník, on bol v podstate, musel to byť niekto veľmi dôveryhodný, lebo to bol niekto, kto v podstate tie vína, tie jedlá, to pitivo, on ochutnával. A hlavný kuchár, ak ste si získali hlavného kuchára, tak ste mali prístup do kuchyne, ste mohli nasypať, rozumiete, čo myslím, do jedla, hocičo, a ste mohli odstrániť faraóna. To znamená, že to boli veľmi dôležití ľudia z jeho blízkosti. Nevieme, čo urobili. Matthew Henry trošku zašpekuloval, že možno, že sa aj pokusili o nejaký, nechcem povedať, že atentát, ale ja si to asi nemyslím celkom, lebo ak by to naozaj bol pokus o atentát, tak oni sú vybavení veľmi rýchlo, tí dvaja. U knihy Ester tam bol pokus o atentát a keď sa na to prišlo, okamžite boli odstranení tí ľudia. To znamená, že nejak nevieme. Niekto povedal, že asi to je taká možno vtipná, že možno, že faraónovi iba prišlo zle, keď sa najedol. A že sa mu zdalo, že mu nenavarili dobré jedlo. No, ale nechcem špekulovať. Biblia to nejak nerieši, ale sú viaceré ako keby teórie. No, každopádne dostali sa do vyšetrovacej väzby, tak by sa to mohli definovať dnešným slovníkom, to znamená do dočasného väzenia, kým neprebehne nejaké, čo nazveme to, súdne pojednávanie, alebo nejaká proste situácia, aby sa to vyriešilo. No a čiže boli tam uväznení pri Jozefovi, no a veliteľ telesnej stráže im určil Jozefa na posluhovanie. To znamená, povedal Jozef, ty sa budeš starať o týchto dvoch prominentných väzňov. To je tvoja úloha. Tým budeš slúžiť. Posluhovať. A to je znovu ten obraz, lebo keď máme v mysli, že Jozef sa potom stal veľmi vysokým predstaviteľom vládnej moci v Egypte a tu na je skoro nikto a je obyčajný sluha, ale slúži, ale na to, aby ste niekedy zvládli vysoké funkcie, potrebujete prejsť veľmi pokornou cestou. Cestou prípravy, pokorenia, aby ste rozumeli tomu. Niekedy to tak bolo v niektorých firmách, že keď počúvate niekedy staršie príbehy, že ak bol majiteľ nejakej továrne, alebo čo mal syna, tak mu nedal automaticky, že budeš riaditeľom. Ale že niekedy sa stalo, že si to vyskúšaš celé, si prejdeš celú tú štáciu, všetky od tých najnižších, aby si tomu porozumel, kde si. Takže Pán Boh niekedy, keď ľudí pripravuje na vysoko, tak ich dáva možno niekedy veľmi nízko. Ale nie preto, aby ich ponížil, ale preto, aby ich pripravil. Že tí ľudia prechádzajú aj niekedy ťažkými vecami. Takže niekedy, keď človek prechádza ťažkými vecami, niekedy to môže byť kvôli vlastnej hlúposti. Hej, že urobím niečo, tak je logické, že ukradnete niečo v obchode, no tak sa dostanete na políciu, no tak to je vaša hlúposť, že ste to urobili. Ale zase, keď ako Jozef Putifarová žena sa tam dostal v podstate neprávom do väzenia, tak je to niečo, cez čo Pán Boh vás prevedie. Ale slúžiace srdce a postoj je veľmi dôležitý. Jozef je predobraz Ježiša. To si stále pamätáme, častokrát tieto obrazy používame. O Pánovi Ježišovi je v liste Filipským napísané, že vzdal sa hodnosti, vzdal na seba podobu služobníka. Podobný sa stal ľuďom. Keď sa zjavil ako človek, ponížil sa a bol poslušný do smrti, a to až do smrti na kríži. Preto ho aj Boh nadmieru povýšil a dal mu meno nad každé meno. Cesta k povýšeniu ide mnohokrát cez poníženie. A to je veľmi dôležité vedieť. No ale Jozef, zverili mu týchto naozaj prominentných väzňov, lebo vedeli, že už sme to čítali viackrát, že Jozef bol veľmi kvalitný človek. Takže sa potreboval, zverili kvalitných ľudí, dali kvalitnému človeku. Takže tu nás sme v tejto situácii, no a čo sa odohrávalo ďalej, tak si poďme čítať. A to sme stále samozrejme v 40. kapitole a teraz verše 5 až 8. Jednej noci mali obaja sen. Každý svoj vlastný sen. Každý, pohárnik i pekár egyptského kráľa, ktorí boli väznení v žalári, mal sen iného významu. Keď ráno Jozef vošiel k ním, videl, že sú smutní. Spýtal sa faraónových dvoranov, ktorí boli s ním vo väzení v dome jeho pána, prečo dnes tak zle vyzeráte? A oni mu odpovedali, mali sme sen a nemáme nikoho, kto by nám ho vyložil. On im však povedal, výklady snov patria Bohu, len mi ich rozpovedzte.
Tak toto je veľmi zaujímavá situácia. Čiže prišla špeciálna noc a tí dvaja muži mali sen. Každý mal svoj vlastný sen a ten sen ich rozrušil. Asi to poznáte aj vy, že ste mali niekedy sen, ktorý vás rozrušil. Alebo ste sa niekedy zobudili úplne v noci, po tom sne, úplne v šoku. Mi sa niekoľkokrát stalo, že mala prísť nejaká návšteva, nejak biskup alebo kto. A teraz sme zistili, že nič sme nepripravili, alebo tak sa zobudil v noci, úplne v šoku. A že zajtra tu príde a my nemáme nič pripravené. Potom som si povedal, však sa ukľudní, je zo stredy na štvrtok, spí. A si ľahol spať ďalej. Hej, že občas proste vás prekvapia sny, ktoré no proste vás prekvapia. No ale im takisto boli sny a oni nevedeli pochopiť význam týchto snov. A aj preto, že na tom egyptskom dvore na faraónom boli ako normálne profesionáli, ktorí mali za úlohu vykladať sny. To bolo samozrejme astrologovia, ktorí tam v podstate boli. To bola súčasť tých kultov vtedajších náboženstiev. Čiže takí ľudia tam boli, ale takí ľudia neboli vo väzení. Lebo oni by išli automaticky za nimi, že povedzte nám, čo sa nám snívalo. Ale nemali nikoho, kto by im vysvetlil. No a vidíme Jozefa, aký je. Tu je trošku ten taký krásny obraz Jozefa. Keď ráno vošiel k ním, videl, že sú smutní. To znamená, že Jozef bol taký trošku pozorovateľ, že videl na týchto ľuďoch, že sú iní. A tak tá jeho otázka je taká vtipná, nie? Prečo tak zle vyzeráte? Keby boli ženy, tak asi by ho pohnali, ale že čo je s vami, chlapi? Úplne zle vyzeráte. Si ako, že nedobre to. Čiže vidíme takú, a není v tom ironia, pravdepodobne. Že by bol, čo chlapci, blbá noc bola, hej, že tam to nebolo toto. Ale vidíme takú starostlivosť, že sa ako keby tak stará o nich. A viacerí tu hovoria, že tu je jeden ďalší z tých predobrazov s Kristom. Keď bol Pán Ježiš na kríži a poznáme z Jánovi 19. kapitole, verše 25-27. Pri kríži Ježišovom stali jeho matka a sestra jeho matky Mária Kleofášova, Mária Magdalena. Keď Ježiš uvidel matku a vedľa nej stať učeníka, ktorého miloval, riekol matke, žena, ahľa tvoj syn. Potom riekol učeníkovi, ahľa tvoja matka. A od tej hodiny prijal učeník k sebe. Že Kristus vo svojom utrpení sa postaral o svoju matku. Taký veľmi silný moment, že vlastne on bol na kríži v utrpení, ale myslel na druhých. A tu niektorí hovoria, že taký krásny predobraz s Jozefom, že vlastne on sa postaral o tých ľudí. Že minimálne tým, že sa ich pýta, že ako sa máte. A to je taký veľmi pekný obraz. Nechcem to nejak umelo tlačiť, že Kristus tam všade, ale že veľmi pekný obraz. A možno, že ja som tým tak rozmýšľal, že potom aj mne prišla tá otázka, že Kristus prichádza ku mne, ku nám a sa pýta, že ako sa máš, alebo že prečo sa máš tak zle, alebo že vidím, že niečo nie je v poriadku v tvojom živote. Že Kristus prichádza. To, čo je ešte veľmi dôležité, je pri tom, že možno, že jednoduchá otázka zaujem o človeka. Rozumiete, že on mohol to odignorovať, že čo, ako mne to jedno, ste tam vo väzení a mohol to odignorovať. Mal do svojich starostí, mohol povedať. Ale si všimnite ten jeho záujem, že sa ich pýta, že ako, že prečo ste smutní, že čo sa deje. Jednoduchá otázka, ktorá bola začiatkom úplne novej cesty pre Jozefa. Lebo keby sa ich nepýtal, možno, že by nič nebolo, by sa nerozprávali o snoch a tak ďalej, ten príbeh možno by mohol iné pokračovanie. Ale Jozef sa ich opýtal. Niekedy, keď vidíme, že niekto je smutný alebo utrápený, možno, že niekedy tá jedna otázka je dobrá, že ja vidím, že si smutný, že deje sa niečo. Chápete, čo myslím? Že niekedy sa bojíme to opýtať, vidíme, že niekto je smutný, tak chodíme dookola, nevieme, môžeme, nemôžeme. Možno niekedy iba treba sa jednoducho s láskou opýtať, že ako sa máš. A to môže otvoriť úplne novú kapitolu, niečo. To môže úplne pomôcť tým dvom, pomohlo im v tej danej situácii. A ich vec to vyriešilo. Pre jedného to zle, ale zrazu to otvorilo novú cestu. To znamená, že niekedy, keď vidíme niekoho možno smutného, nebojme sa. Možno deje sa niečo, prežívaš niečo. Tá otázka môže pomôcť.
Tu na vidíme ten z príkladu Jozefa. No a oni mu odpovedali, no mali sme sen a nemáme nikoho, kto by nám to vyložil alebo pomohol nejak pochopiť ten sen. A on im povedal, nie, vieme, že výklady snov patria Bohu. Len mi ich rozpovedzte. To je veľmi zaujímavé, že Pán Boh cez sny hovorí, to tak bolo, bývalo, a Pán Boh dneska, veľa sa hovorí, keď ja počúvam všelijaké podcasty o tom, ako Pán Boh pôsobí v moslimskom svete, ako ľudia prichádzajú či v Iráne, v Afganistane, v Pakistane a takých všelijakých extrémnych krajinách ku viere Krista. A častokrát tam počúvam, alebo tie príbehy tak narastajú, to také zaujímavé, že vlastne, že tým ľuďom sa ako keby zjavil vlastne Kristus a im ukázal cestu pre život. Alebo inak by sa neostali ku Biblii nič, alebo začali vôbec rozmýšľať o Biblii, o Bohu, o Ježišovi. To sú veľmi zaujímavé veci, ktoré sa dejú. My vieme, že štandardne Pán Boh hovorí ku nám cez Bibliu, to je najistejší spôsob. V modlitbe, keď sa tiež modlíme, Pán Boh nám k nám hovorí. Ale chce do našich životov hovoriť a niekedy, možno keď sme zaseknutí v živote a nevieme ako ďalej, možno keď človek číta Bibliu, tak je sviecom a svetlom našim cestám, chodníkom, nohám. Či Biblia je ako taký reflektor, ktorý nám, alebo možno sviečka, ktorá nám neukazuje možno úplne celú cestu, ale rozumiete, krôčik po kroku, po kroku. A vidíme, že Jozef hovorí, ale sny patria Bohu. Povedzte mi to, ja vám poviem. Vidíme, že Jozef mal skúsenosti so snami, nie sám. Tak začal jeho príbeh, sa zmenil jeho trajektória života, keď sa podelil so svojimi snami, čo jeho bratia a jeho rodičia veľmi, veľmi ťažko niesli. A niektorí hovoria, že táto otázka, a vydedukovali to aj správne, že vlastne prišla, keď bol 11 rokov už v Egypte. Tento moment, že výklady snov patria Bohu, len mi ich rozpovedzte. A že Jozef ako keby mal takú dôveru, že Pán Boh má sny, vie ich povedať a tak oni teraz tak zostali v takom, že OK. A tak začali ich hovoriť od verša 9. Vtedy hlavný pohárnik vyrozprával Jozefovi svoj sen takto. To znamená, vidíme, že on si pamätal svoj sen. Vo sne som videl pred sebou vinič. Na viniči boli tri výhonky. Keď vypúčal, zakvitol a jeho strapce priniesli zrelé hrozna. Ja som mal v ruke faraónov pohár, vytlačil som ich do faraónovho pohára, podal som pohár faraónovi do ruky. Na tom povedal Jozef, toto je jeho výklad. Tri výhonky sú 3 dní. O 3 dní ti faraón povýši hlavu, dosadí ťa späť do tvojho úradu a budeš podávať pohár faraónovi do ruky, tak ako predtým, keď si býval jeho pohárnikom. Dobrý sen a veľmi dobrý výsledok. Hej, že Jozef, keď mu to vysvetlil, tak to bolo veľmi fajn. Tá vinná réva častokrát je v Biblii takým symbolom života. To znamená, že tu je také symbolizované, že život príde. Takže on sa mohol sa tešiť a radovať, že wow, že dobre to bude. A to je zaujímavé potom, čo Jozef urobil, keď toto povedal, tak verše 14-15 ešte hovoria toto. To Jozef mu hovoril, keď mu povedal výklad sna, tak mu hovorí, ale rozpomeň sa na mňa, keď sa ti dobre povedie a preukáž mi láskavosť. Spomeň ma pred faraónov a pomôž mi výjsť z tohto domu. Lebo z krajiny Hebrejcov ma ukradli, ani tu som neurobil nič, za čo by ma mali uvrhnúť do temnice. To sú verše 14-15. Čo Jozef hovorí, no, sa prihovára, že lebo v tých časoch sa za sny platilo. Tak ako dneska ľudia blbnú a chodia za veščicami alebo za nejakými takými všelijakými okultnými vecami a tam platia niekedy ťažké peniaze, lebo chcú vedieť o svojej budúcnosti. No a to vyplýva si aj z tohto. V tých dobách sa platilo. Keď ste jednoducho, vám niekto vyložil sen, tak ste museli vyložiť peniaze aj potom a dorovnať to. Ale nemyslím, že tu je tento kontext. Jozef iba hovorí, že prosím ťa, ak sa dostaneš z tohto väzenia, len o to ťa prosím, spomeň to pred faraónom. A pomôž nám mi dostať odtiaľto. A tu je prvýkrát, že Jozef odhaľuje, kto je. Hej, že ma ukradli z Hebrejcov, že Žid. A vlastne aj tu na vlastne on prvýkrát spomína, že jeho prípad je nespravodlivý.
že bol nespravodlivo odsúdený, že on tam v tom väzení nemá čo robiť, tak ho prosí, aby jednoducho aby sa prihovára, pomôž mi. Niektorí komentátori, tá je taká jedna špecifická teória, hovoria, že Jozef tu urobil niečo, čo ani urobiť, ako z ľudského pohľadu urobil niečo logické. Ale že on ako keby sa snažil urýchliť niečo, čo Pán Boh mal pre neho naplánované. Hej, že no, prosím ťa, vybav mi to. Že ako keby on mal čakať, že Pán Boh sám ho odtiaľ vytiahne. Že tu vidíme, že on pomáha Pánu Bohu. Viete, ako to dopadlo? Už predbieham dej, ale ten, keď sa dostal z väzenia, tak na neho zabudol. Keď poznáte ten príbeh. A Jozef bol ešte ďalšie 2 roky v base. Čiže na neho úplne zabudol hneď. Tak niektorí hovoria, no tak to je kvôli tomu, že veľmi snažil sa niečo, rozumiete, dopredu pretlačiť svojou vôľou. Z ľudského pohľadu legitímnu vec robil, hej, že sa snažil, že tak keď budeš vonku, prosím ťa, prihovor sa, povedz faraónovi, ja som tu nevinne, ja som tebe pomohol, vidíš, že ja to myslím dobre. Neurobil to. A, no ale to je možno skôr taká teória, že mal viac čakať a doverovať Pánu Bohu, že Pán Boh si po neho príde. A čo sa nakoniec aj tak stalo o 2 roky neskôr. No dobre, ale keď sa toto udialo, tak samozrejme ten druhý, keď to počul, tak on povedal, že o to je od verša 16 po verš 19, keď hlavný pekár videl, že dobre vyložil sen, povedal Jozefovi, a ja som mal sen. Na hlave som mal 3 koše bieleho pečiva. Vo vrchnom bolo rozličné pečivo pre faraóna a vtáci ho viedali z koša sponad mojej hlavy. Na to Jozef odpovedal, toto je jeho výklad. 3 koše sú 3 dni. Po 3 dňoch ti faraón povýši hlavu a obesí ťa na kôl. Takže ti vtáci budú obžierať telo. Tak, on čakal nejakú nádej a proste... No kto by chcel vedieť, že kedy príde jeho smrť? No, chápete? O 3 dní tvoj život skončí. To proste desivé proroctvo. Inak sú také filmy, ktorí sa hrajú takéto veci, že ľudia, niekedy aj ľudia chodia za veštcami, že ako bude o 5 rokov, kde bude môj život, čo bude so mnou. Hej, a potom sa dozvedia niečo a už sa znepokoja. A už nemajú pokoj. Lebo počuli niečo, čo počuť nemali. A ja verím tomu, že nikto z nás by nechcel vedieť, kedy zomrie. A to nikdy to nepomôže veci. Treba byť pripravený. Nevieme kedy, ale treba byť pripravený. Kedykoľvek to môže byť. Žijeme v časoch, kedy vidíte, že takto z minúty na minútu menia ľudské príbehy a životy ľudí. To znamená, že on sa dozvedel veľmi zle proroctvo, ktoré bolo nekompromisné a že vlastne on zomrie. Za 3 dní zomrie. No a čo sa dialo ďalej? To sú posledné verše. 40. kapitole, verše 20-23. Na tretí deň, v deň vlastných narodenín, faraón pripravil hody všetkým svojim služobníkom a povýšil hlavného pohárnika a hlavného pekára za prítomnosti svojich služobníkov. A znovu dosadil hlavného pohárnika do úradu pohárnika, ten mohol podávať faraónovi pohár do ruky. Hlavného pekára však dal obesiť, ako im to Jozef vyložil. Hlavný pohárnik si však na Jozefa nespomenul, zabudol na neho. Tak je to taký zvláštny moment. Niektorí tu hovoria, že Jozef tu bol ako Kristus s 2 lotrami na kríži. Pamätáte, jeden sa kajal a prežil, druhý sa vysmieval a zahynul večnou, časnou aj večnou smrťou. A niektorí hovoria, že to je taký pekný predobraz, že Jozef, Kristus a tí dvaja pohárnik a pekár, že ako keby predobraz tých 2 lotrov, že to sú vlastne ako keby také nejaké predobrazy. 3 dní, to tiež poznáme, Veľký piatok, Biela sobota, Veľkonočná nedeľa. 3 dní sú, hej, že niečo sa stalo a po 3 dňoch sa niečo zmenilo. Kristova smrť a Kristovo skriesenie. Čiže to sú veľmi také zaujímavé momenty. No, a tu vidíme, že na tretí deň, v deň, keď mal faraón narodeniny,
v tých časoch, keď takéto vysoko postavení mali narodeniny, tak to boli veľmi dôležité. To bola veselica, niekedy bola vyhlásená amnestia, niekedy sa tam udiali veľmi dôležité veci, tak ako máte, keď máte mimoriadne udalosti, vznik republiky, tak to je väčšinou štátny sviatok, to sa oslavuje pri nejakých výnimočných príležitostiach. Väčšinou u nás to je, keď prezident vstúpi do úradu, tak vyhlási amnestiu, nejaký typ amnestie sa vyhlási. Čiže my to poznáme aj dneska pri mimoriadnych príležitostiach a udalostiach, keď máte narodeniny, keď má niekto a má okrúhle 60, 70, 80, 30, 40, tak tedy niečo mimoriadne urobil. Cítime také nejaké, že nejaká mimoriadna vec sa vtedy, človek sa tak pripomína, tak mnohí to tak robia. A v Biblii nie je veľa ľudí, ktorí oslavovali narodeniny. Tuna, to tu je, faraón mal narodeniny, a pripravil hody pre všetkých, no a vyriešil aj týchto dvoch. Presne tak, ako Jozef predpovedal. Jeden sa vrátil a mohol podávať faraónovi pohár do ruky, druhý bol popravený. A všetko sa stalo realitou. Jozef však zostal zabudnutý. Pomôžte niekomu a zabudne na vás. Tak by sa to dalo tak negatívne interpretovať. Tak ľudský, že no, pomohol som ti a keď trebalo mne pomôcť, si na mňa zabudol. Tu nás sa to tak javí a my vieme podľa hneď ďalšej kapitoly 41. Tam to hneď bude začínať v prvom verši. Po dvoch rokoch mal faraón sen. To znamená Jozef, ešte od tohto okamihu, ten chlapík asi bol buď tak šťastný, alebo ja neviem čo, proste zabudol na Jozefa, nepovedal faraónovi a Jozef bol zase vo väzení a zase mal pred sebou 2 roky, ktoré nevedel, že to budú 2 roky. My už to retrospektívne vieme a teraz znovu tam mohol byť v depresii, že no, tak zase som ja niekomu pomohol, čo mne je to platné. Rozumiete, môžete mať takúto teológiu v sebe vybudovať, že takú horkú teológiu, že človek je, že tak ja druhým pomáham, ťahám ich hore a človek je niekde si zabudnutý. A tak by to človek všelijak si mohol interpretovať, ale tu na to tak nie je. Treba si uvedomiť jednu vec, že Jozef naozaj robil svoju činnosť a niekedy sa nám zdá, že môže sa stať v živote, že sme zabudnutí, že roky bežia a tak ďalej, ale Božie deti nikdy nie sú zabudnuté. Keď sú ľudia verní Pánu Bohu, príde ten čas. Nevieme kedy, ale ten čas príde. A to je veľmi dôležité posolstvo z tohto celého. A zabudol na Jozefa. Ak je Jozef Kristus, tak teraz obrazne hovorím, nezabudnime na Krista ani my vo svojom živote. Nemajme ho niekde iba zavretého v nejakej škatulke. Ale spomeňme si na ňo, nech je súčasťou nášho života. A nech je tu s nami. A stále my to robíme skladačku po skladačke, ale sa skladá jeden veľký príbeh. Až na konci v 50. kapitole sa to celé poskladá, uzavrie a pochopíme. A takto je aj život, že máme tie také jednotlivé výseky a niekedy sa nám zdá, že čo to je, čo to znamená. Nerozumieme tomu, lebo sme práve v tej fáze. Ale niekedy, keď už sa pozrieme s odstupom na niektoré udalosti, už tomu rozumieme lepšie. A časom pochopíme ešte oveľa viac. Ale nevždy je to jednoduché. Nech Pán Boh dáva silu každému jednému z nás vytrvať. Čo nás čaká v príbehu Jozefa ďalej, tak príde na rad faraón a jeho sny, ale o tom už samozrejme na budúce. Amen. Nech vás všetkých Pán Boh žehná.